To bolo obdobie hippisákov, to bolo obdobie, že po Bratislave sme chodili s úplne mini sukňami a bosé. Vtedy, kto bol hviezda v európskom filme, tak to bol na celom svete úžasná hviezda. A takáto hviezda bol ten Jean-Louis Trintignant. Moje meno je Boris, ale volajú ma obyčajne Ján. Niekedy tiež Ukrajinec. Ja som bola jeho partnerka. Bolo niečo závratné. Je mi ľúto, že som vás v tejto smutnej chvíli tak vystrašil. Film Muž, ktorý lúže má pre mňa nejakú takú zvláštne tajomstvo alebo nejaký taký trošku surrealizmus. S kým sa zhovárate? Myslím si, že fascinuje aj po tých 42 rokoch dnešného diváka. Možno, že aj mladého diváka. Nikto tu predsa nie je. Pravda, že nikto. Kto by tu bol?